Čaute, moje meno je Iggy a ja vás vítam u dnešného videa. Dnešné video budeme hrať Five Nights at Freddy's 1. Ideme na to, čo poviete. Bude to drsné. Toriky. Musíme počkať na chvíľu. Uvidíme, prežijeme niečo. Kurňa. Uvidíme. Five Nights at Freddy's. Akurát pridali novú hru hororovú Five Nights at Freddy's online. To môže byť dobre. A to si uvidíme, to si asi dneska zahrám. Ale ešte som to nehral nikdy, tak ešte to neviem. A tak Five Nights at Freddy's hrám stále, viete ako. A dneska som sa rozhodol, že natočím Five Nights at Freddy's 1 a jak dáme 50 lajkov a jak dáme len 20 dislajkov a 50 lajkov, tak vám natočím ďalšiu sériu, to bude Five Nights at Freddy's 2 a potom pôjde Five Nights at Freddy's 3 a potom Five Nights at Freddy's 4 a potom pôjde Five Nights at Freddy's Candy Online. Ak dáte tých 50 lajkov, tak začíname, ideme na to. Warning, this is coming. Ideme na to, čo tu čakám. Wow, Freddy. Fazbear, Freddy, Dwana's night. Dobre. A pozeráme si kamierky. To bude 1A, že? 1A sú kamery. A tu musím naťahovať disk niekde. Sa mi to, že nie. Poďme na 1A. Freddy je tam, Chica je tam, Bonnie je tam. Wow. Všetci sú tam. Máme 82 energie. Stále ste tam, vy čurátka malé. Mňa nedobehnete. Stále sú tam. Ježín. Choďte už prejsť, ja už chcem zažať horor. Lighting. Tu Foxy není. Tu v prvom som. Bajne. Čo nejdete? Sáčky. Ja si budem takto na nich čakať. A keď zmizne, tak si budem dať pozor. Fú, ty kokos. Ne. Stále vraví ten debil niečo telefónu. Nebudeme to mať bez zvuku, alebo dávam zvuk, počkajte. Nepočujete dobre, určite nebudete počuť dobre. Dám si tie slúchatka radšej preč, lebo fakt, keď to hrám sám, je to akože
taký troška horor, akože nikdy som to nehral sám, teraz to poprvé krát hrám sám. A uvidíme, ty kokos, toto stačí, keď dáte 50 lajkov a natočím rovno 3 alebo 2. Už je Bonnie preč, už je Bonnie preč. Tu si, čau. Tu si, Boninka. Moja malička Boninka. Čo si ty myslíš, že ja sa te bojím? Bonnie je preč. To je také malé. A tu si, Bonnie. A už je aj Čika preč. Čiko, kde si, malý Čikočko? Bonnie. Tu si, Čika. Nestraž ma. Stále. Tam si Bonička, tam si. Tu je, vidíte, ja vám ukážem myškou. Sem je. Tu ju vidno. Tu je Čikučka, Čika. A stále ste tam. A už si aj ty preč. Tu si. Tu je, vidíte ju. Tu je stále. Tu je stále. Pozrime sa tu. Stále si tam, ty čúne malé. Stále. A tá tam zase nebude, nie? A stále si tam. Bože, ona sa premiešňuje. A ty tu stále je. Už tu není. Tu si, ahoj. Ty kucka. Tu si. Ježiši Kriste, ona ma vystrašila. Čika ma vystrašila. Ježiši Kriste. Ježiš, som sa zľakol. Ty kokos, to som sa zľakol. Ty kokos, to som sa riadne zľakol. Ty kokos. Fú. Tak, jak sa vám toto video páčilo, hoďte like. Ak sa vám nepáčilo, tak aj tak hoďte like. Bol by som rád, ak dáme tých 50 lajkov a dajte prosím vás, moji kamaráti, dajte like, nie dislike, ktorý poväčšinou viete. Ja sa snažím byť dobrý youtuber a prosím, ak by som mohol. Tak ja sa s vami lúčim. Vaša.